Marcipán s príchuťou malina. No čo to je? Inak to vyzerá ako nejaká saláma, ne? Jaj, dobre to voní. Да, я No. Вишня? Malina. Malina by to malo byť. Sorry. Chutná. Normálne 40% mandly. Proste klasika marcipán. Veľmi chutná. A mali rôzne príchute. А где ты это забрал? Muzeum čokolády a tam predávali aj rôzne výrobky. Čiže mohla si ísť aj do muzea, vyskúšaj a čo hovorí. Ten marcipán bol akože úplne super fakt, len mi tam chýbala tá malinová príchuť. A keďže tam majú rôzne príchute, tak neviem, či to tam zabudli dať alebo čo, ale fakt, že perfektná chuť toho marcipánu, super. Som rád, že som to ochutnal.